Čaute ľudia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska si zahrajeme Legends of Speed konečne. Lebo sme posledné 3 videá sme tam robili šaľky, iba také. No a teraz som si povedal, že si už zahrajeme hru. No tak, dajte like a odber, tak môžeme ísť na to. No, tak rovno si tu, tak, okej, nie. Okej. Takže nielen dneska by som chcel, aby sme už dali, sme extrémne blízko pri 30 odberateľov. Konečne. Wow. Ja tak aj skáčem. Tak to je, to som slabý, ak neviem čo. Ja chcem tu doskočiť. Haló. Jak sa to tu dá doskočiť? Ideme na toto. Aha, okej. Dúfam, že vyhráme. Aha, nie, tak ten nás to ráži. 100%. My máme iba 1000. A to je málo, veľmi. Pozerajte, až ten ma prebehol. Je mega slabý. To si, 500. No na 100%. Ďakujem. Nie, šrad ma predbehol. Šrad jeden. Ja predbehnem. Predbehol som tam. Aha, nubus. Kde si? O, a teraz čo tu máme robiť? OK, nejak sa mi to buglo. A to je mapa. A to je iba jeden. Takže si tu môžeme farmiť. Neviem, čo to práve teraz stalo. OK. Takže nevadí. No, ani toto nejde zobrať. To si robíš srandu, kamo. Ale čo sa stalo? Ja mám nejakých petov. Čo? Aha, to asi na druhom účte mám. Ale prosím. Čo sa tu deje? Ale tam sa mi hore pripočítavali sa mi. Break starting in 5 sekúnd. Áno, idem kľudne a potom, teraz už by som to mal prísť. Takže už by som ľudia chcel strihať. Som videl nejaké hate komentáre. To som si povedal, že poprvé, nie som malé dieťa, po druhé, nemám 1 rok, po druhé, či po tretie vlastne, mám iba tenký hlas, pretože som malé dieťa a už ma to aj, už aj mňa to nervuje. Už to dlho mám. A mám oveľa viac. Toto bude dlho. Som jaký spomalený ľudia. Skúste rýchlejšie bežím. Normálne v reálu rýchlejšie bežím. Wow. Som to nezvládol, super. Sa veľmi teším. Som tu zás robím. Ale však ľudia. Chápete? Čo je? Opať. OK. Finish. Pulse. Chcem vám povedať, že dajte odber. Snowman 1305 si napíšte jeho kanál. Čakaj, dám si reset charakter. Dajte Snowmanovi 1305 odber, lebo to je dobrý, konečne dobrý youtuber a musíte mu dať proste odber. On sa už s tým trepe jeden raz nemá 1000 odberateľov. Chápete? Proste mu dajte odber. Kliknite ste. To je také ľahké proste sa dopnúť rukou alebo no alebo... ideme. Co tu za niekto strepal? Pila rýchluje. A to je druhýkrát ten ma predbehol.
nemám šancu, aby som to predbehol. Ani toho, že budem posledný. To je proste najhorší. Dla mňa v celej hre, tak pozrieme sa. No to... Kde som ja? To je nejaký Ivan. Ivan ma nezaujíma. Či Štefan ma nezaujíma. Aha, Štefan tam nepíšem. Na druhýkrát zahrajeme Rainbow Friends. Čo ja mám iba 2000? Ale... Tak. Prosím. Iba 50 demov z toho. Ale iba som povedal. Rozumiem, čo som povedal. Ale teraz... Aha, tam je 600. Vyskúšame to dať. Nechcem zrušiť natáčanie, lebo toto video už točím po 300 krát. Si kokos! Videli ste to? OK, videli ste to, ľudia? To čo bolo? To jak ma odhalilo, kde tam boli. Toto som ďaleko doskočil. Na budúce si môžeme natočiť aj so Tinkosom odber. Či neodber. Tinkos 877, to je tiež dobrý youtuber. Môžete mu dať tiež odber. Tak. To sú všetci moji kamoši. Reálne. Nie som poznáme. Aha, ďalší event. Musíme o čom máme 2000. Toto nedoženiem ani mojho brata. To je také... taký pomalý, normálne by som vral rýchlejšie behal. Čo je? Ale... Tretí som! Na takého najpomalšieho som dobrý. Tretí. Teším. No toľko. Aha, 1,5 tisíc. To nedosiahnem sa tam nikdy. To nájsť nejaké vajíčko tvoríme. Vajko. Snažím sa natočiť nejaký Minecraft, ale raz som natočil, to bolo mega dávno, možno pred rokom, že som hral, natáčal Minecraft, ja som všetko videl a v reálu tam bolo na obrazovke čierna tma. Takže a nejak sa to už po 300 krát točím tomu už možno to tak strašne. Ja sa neviem do toho dostať. Toto je také zlé. Na budúce by som si povedal, že by sme mohli natočiť ďalšiu Roblox. Je veľa. Ďalšiu Robloxovú Roblox. Dúfam, že vás to bude baviť. A tento čo píše? Hej, aký malý. Som od teba vyšší. Vieš, aj budem rýchlejší. Alebo nie. Budem rýchlejší. Predbehol jak pila. Čím menším, čím rýchlejší. Ja nemám ani veľkú výšku. No ale tu hej. Dobre, tak ľudia, dúfam, že by ste mohli mi dať like a odber. Som bol za to veľmi rád. Takže dajte like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau!